No. Tak, zdravím všetkých, ktorí dorazili na dnešné video. Dneska budeme mať trošku tematický podcastik. Áno, nelen politika, nejen na našom kanále. Takže, Dave, dávam ti prvé slovo. No, ja som mal taký nápad, ktorý mi vnúkil Libor, keď sme hrali Hunt včera. Samozrejme, no. ma to napadlo pred spaním, kedy inokedy. Pred spaním sú vždy najlepšie myšlienky. Jo. A išlo to, že on proste vyprával Hunt, porovnával mi Hunt a Tarkov. A mi začalo tak šrotovať v hlave, že aké sú medzi tým rozdíly. A rozmýšľal som a nakoniec sa došiel až po to, že prečo sa vlastne hry hrajú, kvôli čomu sa hrajú tie hry. A začal som si dávať dokopy viacero veci a až ma napadol nápad na podcast, že skúsili by sme sa to trošku začal prebrať tady. Ja, náš kanál je orientovaný, respektíve môj kanál, ale ja už tomu hovorím skôr náš kanál, pretože... Ui. Tak. Co, komrad? Je to OR kanál, k soudruhu. A nakoľko náš kanál je... A chcem ho vlastne teda aj primárne orientovať aj mimo toho gamingu, aj na takéto podcastovanie, a keď sa nie, pretože keď sa nie je moja silná vlastnosť mojej osoby. Tak asi urobíme si podcastik dneska o tom a budeme sa rozprávať o tom, čo no, vlastne s tými hrami je. Taký jeden rýchly podcastek. A, rýchly by no. Som to nenazval. Išlo hlavne o to, že napadlo mňa, že ty, Harry a Libor ste väčšine vyprávali to, že jak proste má hra content pridávaný a jak má módy, tak tá hra je nesmrtelná. Áno. Podľa mňa to tak není. Podľa mňa to tak není. Prečo? To je len jedna tretina všetkých hráčov, ktorí tú hru hrajú. Pozri. Poviem príklad. Pozri. Každá hra, podľa nejakého môjho, čo si ja pamätám ako decko, čo som začínal s hrami, tak hra by mala splňovať nejaké, sú tam tie štandardné piliere, ktoré zaisťujú, nepoviem, že doživotnosť, ale povedzme dlhú životnosť. Daj si príklad práve takého Doomu. Najlepší no. Príklad je Doom. Kedy vyšiel? No. 97? Alebo 91 no, dokonca? Dávno. Keby nebolo modov napríklad, práve tých modov, tak prvý, druhý Doom je mŕtvy. Nehráva sa. Nehrala by sa furt tá istá hra dokola. Je to možné, ako samozrejme, ale to iba malé percento hráču. To sú proste tí zažratí Doomovci, ktorí tú hru proste budú hrať za každú cenu. Áno, lenže tá hra je stále, má extrémne silnú komunitu. Arma je to no, isté. To ide. Arma je to isté. Áno. Ale teraz sa, poďme sa teraz baviť o všeobecných ľuďoch. Dobre, takže budeme proste, sa baviť o mainstreame. Ktorých proste hra zajíma ako picture, hotovo. Jo, dobre, takže budeme content, sa... Content patrí k hre, módy môžu byť k hre, hra sama o sebe. Dobre, takže pôjdeme do mainstreamu. Lebo zeber si napríklad. Najlepší príklad toho, či hra je dobrá, je World of Warcraft. Zeber si, že prvý World of Warcraft, veľký úspech. Druhý World of Warcraft, Burning Crusade, veľký úspech. Wrath of the Lich King, veľký úspech. Pridávali stále content. Áno, lenže prišiel Cataclysm. Prepad. Cataclysm. Pridali content, ale prepad. Pandaria, pridali content, prepad. Warlords, pridali content, prepad. Legion, trošku to hoplo, ale... A zase to spadlo. Áno. Ja som na to kúkal na tie grafy. A vlastne ide o to, že tam nejde o to, či máš alebo nemáš content. Tá hra sama o sebe má toho contentu dosť, ako napríklad World of Warcraft. Tá hra musí byť zábavná. Ona byla zábavná dovtedy, do Wrath of the Lich King, ale potom tam pridali nové mechaniky, nové veci a tu tá hra proste začala upadať dole. Ono s hrou v poslednej dobe, keď si všimáš, teda hlavne je to cíti v roku 2019-2020 a 2018, dobrý, aby som bol teda korektný, ono už s tými hrami nehýbe len, tak ako ty hovoríš, trvá ten content a tá zábavnosť, ale ak si všimneš, ono už začína s hrami hýbať aj politika štúdií. Samozrejme, to je ďalší. Keď si všimneš, tak od tej doby, čo Blizzard začal milovať China Money, tak prepad Blizzard hier je obrovský. Okrem StarCraftu, pretože StarCraft to je to, do Blizzard do toho nekusne, pretože Blizzard sa bojí do StarCraftu kusnúť. To je E3-ková, to hrajú Aziati, to je plné Koreji, skúste tam dať Čínu, tak hráči vám zapália štúdio. Jo, ale napadlo mi taká vec.
Zeber si, že War of Rights. Libor hovoril, že tá hra proste umírá. Jo, umiera. Tá hra je mŕtva. Umiera. A ja si tak napadal, že keby tá hra byla dobrá, tak by toľko kontentu nepotrebovala. Ale proste tá hra umírá, aj keď tam pomaličky sa snažia pridávať ďalší kontent. Tá hra podľa mňa proste není až tak zábavná, jak sa zdá pro širokú verejnosť. Áno, pretože musí si rozdeliť hráčov, oni sú herné v podstate, dal by sa spektrovať na tri tábory. Máš casual hráčov. To znamená odchovanci, ktoré hrajú proste trojáčkové komerčné tituly, či na konzoli, alebo na počítači. Takže máš tu Call of Duty, Battlefield, fuj Battlefield. Máš tu práve to WoWko, pretože WoWko je tiež komerčná casual hra, sorry, ja viem, že to bolí. To máš jednu komunitu. No, potom máš hardkorovú komunitu, ktorá práve sa vyžíva. War of Rights, Escape from Tarkov, Arma, Squad, Postscriptum a tieto hry. To je špecifická komunita. To není, nedá by sa tá komunita presne definovať, ale je to proste špecifický typ komunity. A potom máš oldschoolovú, do ktorej sa ja už moc neradím, pretože máš potom takých tých hráčov, ktorí sú určení. Alebo ne, oldschoolovú komunitu by som tiež dal medzi tých hardcore hráčov. Do tej tretej sekcie sú, nazvime ich drony. To znamená free to play hráči, ktorých nezajíma, jaká tá hra je, zajíma ich len to, čo si môžu kúpiť za kšekelky. A zajíma ich to, že sú v tej hre najlepší. To znamená PP is hard, ale... Uh-huh. No. To máš v podstate tri také najsilnejšie komunity herné. No. A zeber si napríklad oné. RuneScape. RuneScape, ten pred pár rokma, alebo teraz nedávno zrušili servery kompletne. To je hra z roku 1900-2000 proste. Uh-huh. Ona ešte než zrušili servery, mala 100 000 hráčov. Ale tá hra už bola tak stará a už byli nové hry, že už proste vývojári shutdown servers, hotovo. Áno. A zase je otázne, čo vývojári urobia. Možno vývojári urobia nejaký remaster, alebo tú hru zase nejak oživia. No, oni z Ruskej dvojku spravili, tuším, mám taký pocit a na to čo frčí, to je ako multiplayerovka. A proste zeber si, že 100 000 hráčov ti hraje mŕte starú hru. Tak si predstav, jak musí byť asi zábavná. Jo, ale ono... Zeber si Metina? Jo, Metin sa hraje dodnes. No, a to je tiež mŕte stará. Áno, ale to už, tam už to tiež hrajú oldschooloví hráči, preto je tá hra je strašný grind a strašný pay to win systém. No práve, že ja poznám kasuál hráčov, ktorí dodnes hrajú, a ne Metina ešte. Ja ich tiež pár poznám, ale je to hra, ku ktorej napríklad už by som dneska ja nečuchol. Trebárs pred 6 rokmi, pred 7, jo, bez problémov, tá hra bola super. Tá hra sa niekde proste pokazila. Neviem, či to poznáš, túto hru, ja som ju hral, volá sa Neverwinter Online. Ja poznám. No, tá hra, ja som ju hral, mňa bavila týden, and the schluss, konec. Tá hra proste umírá. Najlepší príklad toho všetkého máš War Thunder. Pretože není zábavná. Ale teraz pozri, najlepší príklad máš teraz toho všetkého, prejdeme k War Thunderu. War Thunder má veľa kontentu. On sám o sebe je kontentuálne, má toho strašne veľa. Má dobré mapy, má strašne veľa strojov, lenže War Thunder trpí na niečo iné. Grind. Pay to win. Jo, grind. A neopravené grind, balistické veci a všetky tie ostatné blbosti, ktoré slúbili, že urobia a dodnes ich neurobili. Tam je ešte to... Ešte bych tam pridal Russian Bias. Jo, ale tam chcem povedať, že tam je toho kontentu zas prišerne moc. A zbytočne. Jo, kedysi keď sme mal ze pár kontentu, tak proste bylo to pro tebe, že mám nový tank, super, nice, Áno. A teraz, že mám nový tank, dobre, idem ho VXP, a další tank, super. O to nejde. Ty keď máš, ty že máš tam tých, ja neviem, jednoho tanku 8 typov, tak ty sa z toho tanku nemáš žiadne potešenie. Pretože povieš si, ja ten tank potrebujem, aby som sa dostal k tomu ďalšiemu. Tento je mi zbytočný. Áno. Ono, ty sa práve rozprávaš o tom a hovoríš, že mody nejsú veci, ktoré nejsú pri hrách silné, sú. Ne pre každého. Ne pre každého. O všeobecných ľuďoch. Ne pre každého, ale môžeme sa baviť vo všetkých. Ja napríklad, mody ne, na co mody? Ja si proste hrajú hry tak, jak byli proste spravené. Ja mody hrajú proto, lebo ty ich hraješ. Tady tento dole je tady. Ale, tady. Ale nemôžeš mi povedať to, že tie mody nejsú zábavné zase na druhej strane. Áno, sú zábavné, ale to treba nejaký človek, ktorý tie mody proste bude oné hľadať. A tak tých ľudí do toho zavede, jak tým ja, lebo ja tým mody hľadať nebudu. Jo, ty tie mody nepoznáš, ja viem. No. Ale to som sa práve tým povedať.
Teraz pre teba ten mod je nič. Hraješ tú hru taká, jaká je. Takže napríklad pre ľudí jak ja, ktorí modovali... Fú, od tej doby, čo sadli k počítaču a zistili, že modovanie existuje. Man of War, to bolo namodované skrz na skrz. Tak oni dokážu tie mody urobiť aj z relatívne špatnej hry, dokážu urobiť niečo dobré. Alebo dokážu tú hru dosť často zachrániť. Zober si napríklad, toho je strašne dobrým príkladom, a to veľa hráčov ti povie to isté. Skyrim alebo Fallout 4. Tie mody tú hru dostali na vysoký rebríček. Pretože, jak áno, oni napríklad... Dejzíčko dokonca. Alebo Dejzíčko. Dejzíčko bol mod samo sebe, hlavne nezabúdaj. Dejzíčko začal ako mod. Dejzí mod a potom bola Dejzí Standalone. Uh-huh. Dejzí Standalone, ináč prekvapivo, Dejzí Standalone na to dlho, ako byl v bete, miel stále veľké množstvo hráčov. A ešte dodneska sú vanila servery bez modu. Jo, tak ono to má komunitu, tam je silná komunita. Tam je silná komunita, strašne veľa ľudí proste. Jo, tam tá komunita je hodne silná, to čo týka toho, to súhlasím. Ale hovorím, proste oni sú tie mody niečo, čo dokážu z tej hry urobiť, vytiahnuť to maximum, alebo zlepšiť mechaniky, alebo opraviť mechaniky, alebo urobiť tie mechaniky inak. Ono je to veľká variácia, ale nie u každej hry. Napríklad, pekný príklad je toho Staré Dawn War, Ultimate Apocalypse mod. No. Vďaka tomu sa to hraje. Nikto nehraje základnú hru. Všetci hrajú mody. Základná hra trošku rozbitá. Základná hra není rozbitá, ale je malá. Je to meritko strašne malé a to veľa hráčom vadí. Že na to, keď sa bavíš o Warhammer 40k svete, ktorý je gigantické a sú tam masové bitky, tak ty v základnej hre máš tie jednotky celkom malé, vieš? Malé počty. Okrem Imperiálnej gardy a orkov, tých je vždycky plná piča. Áno, ja všeobecne Warhammer 40k Dawn of War hrať nevím, pretože ja sú zvyknutý na to, že mám málo jednotek a s nima bojujú, co najefektívnejší to ide. Takže mať megalománske veľké jednotky a proškova to dobré. A tak oni tam, ja tiež nerobím megalománske armády, keď si všimneš. Ja tiež nerobím toho nejak extra veľa. Jo, lenže pri Warhammer 40k Dawn of War je konkrétna hra, kde potrebuješ mi aj znalosti, aby si vedel, co je na co dobré a takéto veci. Tak ono musí si to skúšať, nebo veľa vecí ani podľa Warhammeru není tak silných, jak by malo byť, alebo tak slabých, jak by malo byť. Jasne. Že musí si to vždycky všetko skúšať. Kornoví Terminátory. Jo, Kornoví Terminátory sú hodne broken. To je jedna vec. Druhá vec, jak sme sa bavili o tom kontente, tak... Niektoré hry, hovorím, niektoré ten content majú buď zbytočný, špatný, alebo nedostatočný. World of Warcraft je dobrý príklad v tom, že Wolfko má toho contentu niekedy malo už strašne moc a zbytočne. Pardon? Oni mi tam také tie veci ako, ja neviem, rybárčenie a také veci mi prišli už zbytočné. Svojím spôsobom. No to vybarčení sa mi od začiatku World of Warcraft. Jasné, ale hovorím, že je to taká... Je to fajn, ale to je všetko. To je všetko, vieš. No, celkem zaujímavé, že Libor začal porovnávať vlastne Hunt Showdown a Escape from Tarkov. Podľa mňa tie hry sú absolútne úplne inačí, jak feelingovo, majú, tak aj gameplayovo. Majú tri veci spoločné. Je to multiplayerové FPS-ko. Druhá vec, záleží tam, je tá hra hraje s hlukom a s tieňmi. No to sú mechaniky hry. Áno, ale tie mechaniky sú podobné s Tarkovom. Tiež Tarkové riešiš zvuky okolo seba a musíš byť potichu a tak ďalej. To je druhá vec. A tretia vec je zbraňová realističnosť. Jo, to áno. Nemôžeme tie zbrane porovnávať, lebo bavíme sa tu o zbraniach z roku 18, z 19. storočia a zo zbraniami 21. Ale bavíme sa o tom fungovaní všeobecne o tej balistike a o tom, jak tie zbrane fungujú, nebo tie zbrane fungujú v hante tak, jak majú. To je všetko, ano, ale nič viac. Escape from Tarkov máš tú balistiku více prekomplexovanú, pretože dáš si nejaké módy na zbraň, máš počkaj, inú balistiku. Počkaj, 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 Dave, stop. Stop, nemôžeš to porovnávať. Toto už porovnávať nemôžeš, pretože ano, tu si limitovaný 19. storočím. Samozrejme. Takže to sú tri základné piliere, v čom sú spoločné tie hry. Možno by Hunt Showdown byl aj lepší, keby si mal jednotlivé zbrane, ktoré by si musel odemýkať. A potom si expíš ty zbranie a odemýkaš si na nejaké attachmenty. Napríklad scopy, bajonety a takéto veci. Tak ono technicky to robíš.
No, Ty ale si odomýkaš odomýkaš zbranie. variant, áno, ty si odomýkaš varianty tej zbrane. A to je ten Battlefield style, ktorý sa mi moc nelúbil, ja som bol radšej ten Call of Duty style, kde si proste odemýkal attachmenty proste na zbraň. Ja som človek, ktorý pičuje na progres, kde to len ide, ale musím huntu zaklopkať to, není to grind. Není to otravný grind. Hunt je veľce dobrý, ale keď ja si môžem porovnať Hunt a Escape from Tarkov v jednej veci, a? Je to feeling. Feeling, keď zabiješ človeka v hante, si taký potešený, hej, si taký, oho, super, to úprimne, ja som z toho potešený z extrémne, pretože zabiť tú hráču je niekedy o hubu. No ani ne. No, ja som to dal 3 headky úplne easy. Ja viem, že potom príde hra, kde ťa vykropia. No však jasne, to všetko je o taktike. Je celá vec. A potom máš to, že zabijú ťa. Tak reku, aaa, zabili mňa, jo, ok, dobre, tak skúsime ďalší hru. Escape from Tarkov je v tento inačí. Keď zabiješ hráča, si kuresky šťastný. Máš adrenalín a bojíš sa ako kot. Jo. Keď umreš, tak si kuresky nasraný. Potom jo. Všetko dovedeš. Ale zase je... Všetko je kuresky drahé. Ale zase je to hodne subjektívna záležitosť. Zase na druhej strane. Ako jo, ako súhlasím. Ono hlavne Escape from Tarkov, čo proti Huntu má, tak jak to Libor dneska povedal. Escape from Tarkov môžeš hrať sám. Alebo nemáš také nejsi tak znevýhodnený, keď hráš sám. V Hunte, keď hráš sám, si skurvene znevýhodnený. Áno, áno. Hunt sa orientuje na to, aby si hral s viacerými hráčmi. Ale mne to zase nevadí. U Escape from Tarkov to je také, že keď hráš sám, musíš ísť hodne opatrne, musíš si dávať pozor, ale keď hráš s hráčma, tak si môžeš dovoliť trošku aj vyskakovať. Jo. Sa svojima hráčma. Ale v podstate zase, keď to takto povieš, tak Hunt je v tomto isté. Tiež keď to začneš, zapneš sám, tak si skurvene opatrný a skurvene pomalý si všetko rozmýšľaš. A jak to hrajeme v skupine, tak hrajeme to jak mariňáci. Tak takže nemusíme, samozrejme. Nemusíme, ale že my to robíme, pretože sme traja a vyskakujeme. Jo. Nedá sa to porovnávať, ako... Má to tie nejaké spoločné piliere, ale to je všetko. Alebo len piliere spoločné, ale inak sú to dve rozdielne hry, dve rozdielne spektra. Úplne rozdielne hry, no. Samozrejme. To také isté aj napríklad ono, aj Company of Heroes a Warhammer, alebo Man of War, to sú tri úplne rozdielne hry, ktoré majú úplne rozdielne mechaniky. No, u toho zrovnania Warhammeru a Company of Heroes by som trošku brzdil, pretože tie hry vznikli na podobných, na úplne totožných princípoch. Áno, ale Company of Heroes máš trošku inačie mechaniky, trošku inačiu balistiku, trošku iná sa tá hra hraje. Áno. Oproti Warhammer 40k, no. Áno, a 40k je svižnejšie podľa mňa. A to isté je Man of War. Tak Man of War je Man of War. Man of War je Man of War. Ono Company of Heroes má tie mechaniky až tak dotiahnuté, až sú rozbité. Mm-hmm. A hlavne dvojka tým trpí. Jednička tak ne. A to jednička na to trpela tiež celkom. Ale netrpí na to až tak. Dvojka na to trpí extrémne. Pokiaľ nenamoduješ, tak tú hru hrať na vanile, tak je extrémny porod a extrémna bolesť. Aspoň teda pre mňa. Pretože ak si mám vybrať medzi Man of War a Company of Heroes, vyberiem vždycky Man of War. No to je ťažký výber, pretože to sa týče Man of War je síce super, je více realistickejší než Company of Heroes, ale Company of Heroes je zase podľa mňa celkem aj dosť fun, keď si to zabereš. Je, yeah, ale zase na druhej strane, stane sa ti v Company of Heroes to, že sa nepriateľský tank objaví na baráku? Jo, nestane. Ne, pre mňa je... Hej, Max, postavili sme tam na barák. Prečo si ho naparkoval na barák? Pozri, ono ide o to, že keď porovnáš tieto dve hry, tak za prvé Company of Heroes mi príde, že Pathfindy sú absolútne mŕtvá vec u tej hry. Druhá vec... Áno. Tá reakcia jednotiek je katastrofálna a tá doba tej streľby mi príde niekedy až extrémne príšerne pomalá. Toto zase ja vytne Man of War 2. Týpek proste vidia tam, že tam je nepriteľ a dokáž tým nepovíš, aby začali strieľať, tak oni nezačnú strieľať. Aj keď majú zapnuté oné return fire alebo fire... Oni začnú strieľať, ale niekedy im to chvíľku trvá. Ale zase Company of Heroes má ten istý problém. Company of Heroes je o toto rýchlejší zase. Je. Oni vidí nepriateľa, strieľa proste. Je, yeah, ale hovorím, Direct Control mod. Tam je práve ten Direct Control mod, ktorý ti dáva to. Ja neviem, vy s tým máte strašné problémy, ja som s tým problém nikdy nemal, osobne.
Ja tie jednotky viem, jak ich rozmiestniť, viem, kam ich postaviť, viem, kedy budú strieľať. Ja som s tým nemal nikdy problém. Nehovorím, že treba s tý... Ne, ale ja osobne nikdy. Ale ja mám v tom 3000 hodín nahratých, takže... So starým účtom to samozrejme počítam. A nepočítam ešte všetky Man of Warka predtým, ktorom som strávil tak po 300 hodín. Call to Arms, ten Direct Control a ten FPS mode v Call to Arms, to sa mi celkem ľúbi. Je pekný, je pekne spravený. Je pekne spravený a mňa na ňom napríklad vadí jedna strašná vec. Jak sa prepneš do FPS módu, tak nemáš dianie o tom, čo sa deje na boisku. No, si mecha problém väčšinu nemám. Nejde o to, ale ja vediem vždycky útoky na viacej frontách, to si si všimol Man of Warku. A jak by som sa prepol na jednej fronte do toho Direct Controlu vo FPS móde, tak neviem, čo sa deje na druhej fronte. Vieš, o to ide. Takže toto mne napríklad viacej vyhovuje. Ako nehovorím, že ten FPS mod, kde si z toho urobíš také Lidl Call of Duty, je špatný. Není. Je dobrý, je super, je zábavný. Ale má to svoje pro a proti. Hlavne Call to Arms má extrémne málo kontentu. Keď si porovnáš ten content bez modov, len v základnej hre, tak toho kontentu je extrémne málo. Áno, Call to Arms není taký zábavný, jak Man of War. Není. To, čiže to ti poviem na rovinu. Není. Má lepšie misie, tomu musím jedno uznať, že tie misie sú zábavné, ale čo sa týka toho kontentu, je to... Nevieš, čo príde u Call to Arms? No. Jak keby zobrali engine Man of War a downgradeovali ho. Mohli. Tie explózie nejsú tak zábavné, tá palba do tých vojakov není taká fun. Je to také... Neviem, mne to príde také skôr krok dozadu. Ale hovorím, to je môj subjektívny názor, to nemusí nikto brať do úvahy. No vidíš, a tady máme teda oné, veci, ktoré sa nám vlastne dajú dokopy. Máme tri druhy hráčov teda, casual, hardcore a old school. A máme tri hry a tri veci, ktoré udržujú proste hru pri živote. Sú to mody, content a zábava. Áno. Ale nevymenoval si tú najdôležitejšiu vec, a to je komunita. No, komunita. Tá hra musí mať pevnú komunitu. Máš tých tripy ľudí, máš tých casual, hardcore a old school, ktoré sú vlastne tvoria svoje vlastne komunity. V podstate jo. Lenže komunita je jedna vec, ktorá drží hru pri živote, ale není to vždycky 100%. No, komunity sú malé väčšinu. No, najväčšiu komunitu majú casual hráči. Bohužiaľ. Pretože casual hráči väčšinou, keď si šim, oni sorry, že sa teraz urazím ak nejakého casual hráča, ale drvivá väčšina tých casual hráčov sú nenároční hráči. Oni nepotrebujú od hry nejaké niečo prepracovanejšie, oni potrebujú tu máš hru, tu máš konzolu, strieľaj. Veš, príklad. To je presne ten oný, hunt je více jaký casual, ako v hraní, jak sa hraje, než Escape from Tarkov. Escape from Tarkov je fakt kurva hardcore survival. Je to ťažké jak svinia. Jo, ale... Keď porovná proste v obtížnosti Tarkov a Hunt, tak mi ten Tarkov dojde o dosť ťažší. Je ťažší. Ja v ten Tarkovu nemám problém zabíjať ľudí. Bez problému. Jo, ale hovorím. Toto už je vec, ktorom tie hry nemôžeme porovnávať. Pretože sú inak stavané každá. Relatívne obtížnosť môžeš, ale v tom Hunt byl stavaný na tom, aby to byla fun, hororová hra. Escape from Tarkov, tam to pán Nikita z BSGčka, Bad State Games, to sám hovoril, že oni chcú tú hru spraviť, aby byla hardcore, aby byla proste krutá k tebi, aby ťa trestala. Tak Hans sa tiež celkom vytrestá. My sme ešte vo fázi, kedy máme všetkého dosť, lenže teraz si zober, dostaneš sa do týru 1, budeš mať lepších hunterov a tí huntery budú stať extrémne prachy, zbrane to isté. Však jasne, no. A tam už potom tá hardkorovosť príde, pretože všetko bude kurevsky drahé a trikrát si rozmyslíš, či budeš s tým hunterom rašovať, alebo... No, však máme nahratých 10 hodín na hunte. Ako jo. Podľa mňa hunt je velice dobrá, velice zábavná, velice taktická hra, co mi na tom ako baví. Musíš tam dávať callouty, musíš si dávať pozor a ďalšie veci. To len my sme to dneska hraví, jak príslušníci mariňákov v Iraku kolorizované. Ne, pozri, to je proste Tarkov bol inak stavaný, Hunt bol inak stavaný. Hunt je proste lov. Lovíš, potichu, snikuješ. Tarkov je stavaný loot.
Zabíjaj hráčov a lootuj. Však videl si dneska, jak sa tým vyklaťil tých creatorov. Bože, to normálne srdce mi robilo, že... Ale pre tá chvíľka, kedy mi to ajčko prišlo trošku broken. Lebo oni ti vyslali, všetci teda nabehli na mušku. Jo, tento je ajčko tupé, že ty keď si zavrieš dvera, tak stačí nám jedna dvera a počkáš si, oni dojdú. Ale napríklad scavengery sú ešte tupší. Oni ti porádne niekedy ani dvera neotvírajú. A oni strašne dlho trvá, než začnú strieľať a majú strašne slabé zbranie. Ale títo raidery sú opečkoví. Oni hneď na... Videl si to, že sekundu potom, jak mňa čemeril, tak okážite mňa strieľal. Mm-hmm. A rozstrieľal mňa celkem slušne, akože to sa teda čo brnila ja. Dobrý, pokračujeme v rámci toho, nebo nechcem sa zaseknúť len na dvoch hrách. No, samozrejme. Pretože jak si furt točíme okolo dvoch hier hlavne. Jasne, no. Čak také dvie, také naše obľúbené, teda moja obľúbená a naša obľúbená. Jo. Máš napríklad i naše Gothic, treba si seber, máš oldschoolovú hru z 2098. od 99. Gothic 1, Gothic 2 je 2000, tuším, Gothic 3. Neexistuje. 2004. Neexistuje. Víš co, ja som si zrovna pri Gothicu ináč celkem užil celkom. Jo, jo, Gothic bavil aj mňa, ja som Gothica prešiel jedničku, dvojku, fa, parada, super. A dneska máš proste, robia Gothic jedničku remaster, hral sa demo verziu, vynikajúce, ľúbilo sa mi to. To hovorí veľa ľudí. A strašne máš potom máš ľudí, ktorí proste tak Gothic hrajú stále, pretože to je zábavná hra, je to stará hra, nemusíš ju namoldovať a je furt je zábavná. Ináč najlepšia ukázka oného špecifickej komunity, tak je Kingdom Come Deliverance. Kingdom Come, ňam ňam. To je hra, ktorá sa snaží... Ona sa snaží... O realističnosť. Ona sa snaží totiž to dostať jak do casual, tak i do hardcore komunity, aj do old school komunity. Ona sa snaží všetky tri spektra zabrať. Ja sa riadím tým, čo povedal hlavne Vávra. Lebo on povedal, že tú hru sa snaží urobiť vyobrazením čo najrealističnejšie. Áno, realističnosť, ako není to reálne, ale snažil sa aspoň trošku. Lebo povedal, že pokiaľ by to urobil reálne, tak by si vo väzení neprežil, vo väzení by bolo koniec hry, ideš úplne od začiatku. Samozrejme, všetko nemôže byť úplne podľa. Čož dáva logiku, nebo v base si nechcel v tých dobách byť. Heretik! Pošratová inkvizitora. A to vlastne jo, sme v dobách, kedy vlastne títo čuráci je moc žili. 400, no. 400. Oj. Ako Deliverance sa dohral celý, aj s DLCčkama okrem Vomon Slot, pretože ho Prog, nemám. Prog Fibl charakter. Nemám to DLCčko. A vtedy už ten proste miel dohrať tú hru, reku, nač to budú spúšať kvôli jednému DLCčku, reku. A ja som to celé prejíte, ale ako bavilo mňa to, nahrá sa na ten stovky hodín. Pozri, môžeme sa o tých hrách takto baviť, ale potom prídeme k hrám. Poďme k hrám, ktoré sú absolútne casual. Absolútne casual hry, napríklad LoLko? Jo, to je casual hra. Je. Ale LoLko má svoje pro. Prvá vec, stala sa z toho e-sportová taktická hra. Čož ja to chápem. Tam tú taktizáciu svojím spôsobom tiež potrebuješ. Pretože potrebuješ si vyberať tie cesty, kde budeš prerážať, jak rýchlo sa dostaneš k veciam a tak ďalej. To je jedna vec. To, čo tú hru strašne zhadzuje, podľa môjho názoru, je komunita. Pretože tá detská toxic... No, našťastie LoLko už tak nají na tom hrozne, všetky tie detská išli k Fortniteu. No, tá šika sú hra. To... Fortnite... To by som sa nazval pičovinou. Vidíš, tady máš napríklad ďalšie hry. Fortnite a PUBG. PUBG je hardcore Battle Royale a ano. Fortnite je casual Battle Royale. Áno. A Fortnite hrajú... Ja som hrával PUBG. A Fortnite hrajú decka. Je to pre deti hra. Tá grafika je... Už ti napovedá, že tá hra nebude pre hardcore hráčov. Neviem, pre mňa není Fortnite. To PUBG možno ešte by som si zahral, ale Fortnite ne, fakt ne. To isté je Apex Legends, to je také niečo, co sa snaží byť v oboch spektrách, ako hardcore a kasuálu. Ale skôr vysieky ide do toho kasuálu, co týče Apex Legends. Hrali sme to, však víme. Jo, ale Apex nebol špatný. Apex mal... Apex umrel, Apex mal byť Titanfall 3. Tak.
Apex zabil Titanfall. Ne, Apex zabil... No vlastne áno, dobre si to povedal. Uh-huh. A potom sa Apex zabil sám. Vidíš, ale Titanfall sú celkem zaujímavé hry v tento, že sice sú old school hráči, ktorí to hrajú proste. Hlavne Call of Duty celkem. Tie servery sú prázdne. Ne všetky samozrejme, ale ide o to, že Titanfall sú hype hry, ktorá proste, sú to dobré hry, sú to hype hry, dojdú ľudia, nakúpia to, jeden mesiac na ten 100 tisíc, 200 tisíc, možno milión hráčov na tom je, a zrazu grafite dole. Jo, to isté bolo aj For Honor. Extrémny hype, servery im spadli prvý deň, tá hra 2 mesiace žila, po 2 mesiacoch bola úplne prázdna. Jo, For Honor, najväčší chyba, jedna z najväčších chyb, co som kúpil. Star Wars Battlefront 1 a For Honor, najväčšie chyby. Battlefront 2 bola shit, keď vyšla. Tá hra umierala extrémne rýchlym tempom, pretože oni z toho urobili v podstate free-to-play hru a pay-to-win hru za 50 eur. Mm-hmm. Ale zase na druhej strane musím obhájiť a zastať sa EA v tom, že tú hru sa im podarilo spraviť. Je pravda, že ho spravovali ešte dobre 2 roky, ale spravili ju. Tá hra dneska sa hraje, je živá, pridávajú tam stále nejaký content, ale za chvíľku je po nej, pretože za chvíľku vypnú servery. Tam išlo o to, čo zatiaľ aj toto aj u Battlefieldu, toto aj u Battlefrontu, tam sa zmenilo vedení. Mhm. Tam proste, ty sa mi nelúbíš, kvôli tebe tú hru hejtujú, bieš preč, tak nastúpi nový, sa to spraví lepšie. No, tam urobila aj hodne politická korektnosť tým. A nenažranosť vývojára. Zober si, že... To je najlepší príklad vývojára. To sa môžeme k tomu prejsť tiež. Bethesda. Do Falloutu 76 to bola nami hráčmi dosť ospevovaná spoločnosť, ktorú sme hovorili, kurva, Bethesda sa drží, tie ich hry sú síce optimalizačne na tom, kurva, blbie, ale tá hra je super. Ale príbeh a tak ďalej. Vyšiel Fallout 76 a po Bethesde už nikto neštekne. Áno, ja s Fallout 76 mám, ja som Fallout 76 hral, tá hra je nudná. Je. Najprv si niečo predskúmate, pochodíte, myslíte si, tady by niečo mohlo byť, zrazu tam nic tam není. Na čo sa chodil, hej. A tady je nejaký dungeon, vlezu tam. Jakú desky ťažký, je robený pro viacerých hráčov, na co? To Bethesda neví robiť multiplayerové hry, nikdy ich robiť neviedela. A nech ich nikdy radšej nerobí ani. A nech ich nikdy radšej nerobí. Takže Bethesda tiež padla. EA to padlo už dávno. To už padlo Battlefield 3, Battlefield 4 už to padalo. Jednotka a dvojka si dala len klinček do hrobečku. A... Jo. Ne dvojka, 5, pardon. A 5 si zabila Battlefield značku extrémne. Ako jo, budúci rok bude nový Battlefield, ale ak mi šáhnu na Vietnam, budem tam hrať za černočku, ktorá bude kosiť Vietnamcov v neexistujúcej uniforme, ja budem tak skurvene nasraný. A zober si napríklad aj Zaklínača. Zaklínač jednička nebyla až tak známá, ale byla víc taká trošku hardkorová a byla víc oldschoolová. Dvojka to isté. Dvojka to isté, ale dvojka už začínala zachádzať do toho kasuálu. Do toho casual. Mhm. Zachádza víc do toho kasuálu, máš tam víc obtížností a ta hra je o niečo ľahší, keď si dáš najnižší obtížnosť. Ale zase zachádza aj do toho hardcoreu, pretože musí. To by proste hardcore hráči, ktorí proste tú hru držali pri živote, už by ju nehráli, hotovo. No a potom tu máš... je presne to, čo my ako hráči chceme. Má to geniálny príbeh, má to perfektnú hratelnosť, je to krásne graficky proste... Je to vybalancované, je to vybalancované. Proste vybalancované, má to parádny content a dokonca na Witcher 3 sa dajú zahrať aj vody. A najlepšie na tento bylo to, že keď ste si kúpili Witcher 3, Enhanced Edition, ktorá byla od 10-15 eur drahší. Mieli ste všetký content, to znamená všetky DLCčka, obidve, Povinia krvi a Srdce z kamene. Obidve DLCčka vynikajúce. Mm-hmm. A myslím, že Srdce z kamene bylo tuším sa darmo ináč. Mm-hmm. Ale to je teraz jedno. A potom si tam dostali nejaké trebárs iba skiny a blbosti na postavy a nejaké zbranie, to je jedno. Ale bylo to zadarmo, to je to hlavné. Vidíš, ale keď sa bavíme o tých hardcore hráčoch, tak máme tu jednu hardcore hru, ktorú sme dnes nepovedali. No, daj. Dark Souls. No, Dark Souls je komerčne úspešná hra. A casual hráč v nej skape. Tá hra sa s tebou nesere.
To je celkem zaujímavé, že Dark Souls spojil vlastne všetkých hardcore hráčov po celom svete. Áno. Pozor na to, sú to ne ani RPG, ale... je to pohledu... RPG, je to RPG. Pretože stále máš tam levelovanie tej postavy a všetky tie základné RPG piliere. Ale nemáš príbeh. Ten si musíš hľadať sám. Dark Souls je celkem zaujímavé, pretože Dark Souls tady ešte nebyl. Dark Souls sa vícekým podobá hack and slasherám, ako napríklad Diablo. Uh-huh. A Diablo a další hra, ktorá kolumí komunita drží na one. Ne, Dave. Tá hra trojkou zomrela. Teraz nevím jak teraz, ale keď trojka došla, tak ešte strašne veľa ľudí hrávalo Diablo 2. Trojka mala hype, ktorý po vydaní spadol. Trojka bola špatná. Ja som prešiel celú. Bola strašne špatná. A potom, že si čakali novú Diablo hru a hádajte, dostajete Diablo na mobil. Nebo sme Blizzard, sebe vaše šekelky. Jo, Diablo Immortal byla blbosť, hlavne z toho dôvodu, že Diablo Immortal byla čínska firma, externá firma od Blizzardu. Áno, ktorá? Reskinovaná, reskinovala nejakú existujúcu hru, pridala tam nejaké featurey a hotovo. Ne, tá čínska firma normálne urobila len reskin Diabla. A nazvali to inak. A urobili z toho pay to win. Spôsob, jak sa snažia proste firmy ušetriť s tým, že nespravia dobrú hru. Ja bych bral Diablo Immortal na mobil, ale aby si to sami robili. Aby si to sami programovali a všetko od začiatku. Blizzard je mŕtvý. Jo, Blizzard je mŕtvý, o ktorý sa čínska vláda sa do toho začala Začali Číňania dávať čekalky. Je celé. No však áno. A vieš to, že Číňani, tí šekelky, to nejsú ich. Ja, samozrejme. To je počičané. Samozrejme. To je celé, no oni proste celkovo tie herné spoločnosti postupne jedna za druhou padajú. Aj Rockstar bol dlho hypovaná a hovorili sa, že kurva Rockstar sa udrží a Rockstar už tiež ide do tých marketingových praktik typu EA, Activision a oni, a Blizzard. Možno ze pár ľudí ty to nasere, ako, ale podľa mňa GTA 5 není vôbec ako funny. Tí, že sú tam mody, ľudia to hrajú, je to pro nich zábavné, ale ja sa vral GTA 1. GTA 2, GTA 3, to bolo Liberty City, GTA Vice City, San Andreas, ja som hral týchto všetky GTAčka. Ja tiež všetky, kompletne. Ja som toho tak prehraný. Ja mám GTA 5, hral som ju asi 20 hodín, ale už v živote nechcú pustiť, pretože ma to nebaví. Takto. GTA 5 pre mňa, keď som ju zapol prvýkrát na PC, tak bola super. Ale napríklad oproti 4 mi prišlo strašne ochudená o niektoré veci. Pretože to sú teraz také blbosti. 4 si mohol z autička urobiť kúničku na drživy. Proste sa mi ľúbil, že 4 som si mohol auto zdemolovať, ak som kurva chcel. 5 bol ten ničiací model hodne menší. Dobre, není dôvod na to hru kritizovať. Ale môžem kritizovať za to ten engine. 5 mi prišla hrozne jednoduchšia než 4. 4 mala stále tie rysy toho GTA. Akože príbeh bol v 5 fajn, ten ma bavil, ale ak by som dneska GTA 5 zapol, tak len pod dvomi podmienkami. Za prvé, začal by sa hrať roleplay server. Čož roleplay fun, ako sorry, proste roleplay je fun. Proste nájsť ja servery za 15 minút cigána a chodiť s tým cigánom robiť pičoviny, to je super. Alebo proste ju namodovať, ale inak GTA 5 pre mňa nemá žiadny zmysel to hrať ďalej. Asi tak by som to ja zhodnotil. Však áno, ty patríš do tej moderskej komunity, tak teba to bude zaujímať, tí mody hlavne. Jo, ale tých modov tiež není moc, že by boli až tak zaujímavé. No jo, GTA 5 má jeden veľký flow. GTA 5 má jeden gigantický flow a to je to, že jak máš tam tí mody, tak tí mody sa presúvajú s tebou aj na servery a tým pádem zaj vidíš ostatných hráčov proti tebe. Jo, nebo Rockstar ich povolil. Á, presne tak. Namiesto toho by spravil dedikované servery pre moderu. Jo, potom máš práve tie custom servery, na ktoré chodíš, ktoré sú, kde sú jasne definované povolené mody a zvyšok je zabanovaný. Čož je paradox, že to musí urobiť komunita a neurobi to vývojár. Mm-hmm. Vítajte v novodobom hernom spektre. Welcome to the new age, comrade. Chceme vaše šekalky.
Ináč zober si to, že napríklad máme tady ešte typ her, ktoré sú proste kickstartery. Mm-hmm. Napríklad, ne ani kickstartery, ale proste sú to hry, ktoré majú malé budžety a to jeden z nich patrí je napríklad Dept. Mm-hmm. Alebo Dead by Daylight. Alebo Mordhau. Alebo Mordhau, to sú malé hry, ktoré proste získali veľký ohlas a hraje to veľa ľudí. Jo. A tak tiež aj Hunt nebyla nejaká gigantická... Jo, to bol tiež projekt, na ktorý vyzbierali peniaze a rozbehli ho. Maliký projekt, z ktorého sa stala veľká hra. Jo, pretože musíš si všetko zobrať do toho, jak to je ucielené. Oni všetky tie hry vyšli proste v obdobiach a vychádzajú, vždycky sa im darí vysť v takom tom období, kedy tomu trhu niečo chýba. A jak Hunt, tak práve Mordhau, pretože Mordhau si zoberiem ako druhú hru na paškal, priniesli niečo dobré a zábavné. No, Mordhau reinventel Chivalry. Jo, tak ono Chivalry bolo posledné, že? Mordhau je v podstate nástupca. Svojím spôsobom. Není ani tak fyzický, iba tak duševný nástupca. Áno. Pretože Mordhau má trošku inačí mechaniky a trošku iná sa hraje. A Mordhau je on plní tie dve veci. On je to aj casual svojím spôsobom, ale je to aj hardcore. Ale musíš to správne vyplňať. Ale hovorím, to sú proste hry, ktoré začali ako malinké projekty, ale získali si takú extrémne silnú komunitu. A Arma je to isté. Arma toho je najkrajším príkladom. Arma 2 sa ešte nesto dneska hraje. A 3 deto. 3 predala za minulý rok 750 000 kópií, sakra. Uh-huh. A to na tú na hru, ktorá je 8 rokov vonku, je akože kurva slušné. Takže ako... Arma frčia tam Infusion Engine na tom novém, od Bethesdy je to menej zabukované. Ako... Je to dobrá hra. To máš ďalší veci napríklad... To je ten Vigor, že? Vigor co? Ty čo myslíš teraz, Daisy? Ne. Vlastne myslím, že máš ďalší vec, ktorá ťa proste ovplyvňuje aj to, jaká bude hra dobrá alebo špatná, to je aj herný engine. Samozrejme. Tak to patrí pod tú hru samotnú, by som povedal. Pretože engine je súčasťou tej hry. Bethesda, Bohemka majú svoj vlastný engine. Crytek, máš tady Crytek, Unreal Engine, máš tady Unity Engine a potom máš ešte nejaké menšie enginy, menej známe proste engine. Teraz som si spomenul, že vlastne Hunt nebola hra na Kickstarter. To je priamo od Cryteku. Priamo od Cryteku? Jo. Ale to teda celkem malú hru spravili, čo viete, to je malá hra. Tak jedna vec ma na Hunte trošku zaráža. No. A to je to, že Hunt máš jednu mapu, máš jednu jedinú mapu, ktorú hraješ, máš tam troch jediných bossov, ktorých musíš zabiť. A máš tam tí isté proste... Pozor. Variácia trošku. Pozor, Dave. No. Assassin bol pridaný len nedávno. Tá hra nezačínala s tromi bossmi. Tá hra mala len jednoho bossa, to bol Badger. Dobre, to pridávajú postupne. To je zase moja blbosť, ale proste mohli by tam pridať ďalšiu mapu, pridať to ďalšiu variáciu, aby ľudia sa museli učiť nové veci. Sľubujú novú mapu. Majú ju rozpracovanú. Oni práve teraz nedávno pridali Assassina akože nového enemáka a majú pridať novú mapu s novým enemákom. Ale nechcú nič povedať, chcú to proste pridať a hotovo. No, najľahší boss je Butcher, najťažší je Spider Assassin, sú ťažší. Jo, ten Butcher není ťažký. A to pritom ten Assassin by mal byť najťažší boss z nich, ale mne tak nepríde. Mne dojde celkem dosť ťažký, pretože on je hodne rýchly. Ale on by bol ťažký, keby sme boli dvaja, alebo jeden. Jo, Spider si schopný ve dvoch úplne bez problému. Spider si schopný ustrievať sám. No, dokonca. Pokiaľ nejsi kreten, no, pokiaľ máš aim. Pokiaľ nemáš aim, tak môžeš si nasrať. Ale hovorím, to je proste len čisto špecifická záležitosť. Ale hovorím, tá hra žije, pridávajú do toho content. A hlavne ten content majú dopracovaný. Není to také, že pridajú tam niečo a prvé dni to nefunguje. Vždycky všetko, čo pridali, tak fungovalo. Ako dobre, môžeme sa baviť, no, že niektoré postavy sú nedotexturované. Čo ti poviem? Textura, no, tak textura, už... textura není taká hrozná vec. Ide o to, že CryEngine je veľmi dobrý engine, s ktorým sa pracuje veľmi dobre. Je. Je náročný na prácu, ale
dobre sa s tým pracuje a veľmi ľahko sa dajú na nej vychytať chyby. Mm-hmm. Až na tú Liborovú chybu, keď išiel strašne pomaličky. Dobre, tak to už bol nejaký búk, no. Ale hovorím, to sú proste také tie veci, ale... Hovorím, tá hra jede. Tá hra sa vyvíja a má stále aktívnu komunitu. Mordhau to isté. To sú... Ale dobrý, nebudeme sa zase baviť, zase sme sa zasekli na tých dvoch hrách. Mordhau. A hud. Hunter máš hud. No. Dobrý, čo si tam mal ďalší bod ešte, o ktorom si chcel hovoriť? No to boli více menej hlavne všetky body, ale to tady ešte také zajímavé máme. Napríklad úplne zbytečné remastery? Napríklad Bioshock remaster? Remastery sú hodne bolestivá vec. Ale zase napríklad ináč mám Mafiu 2, som miel. Mám teda, na Steamie. A dostal som definitívnu edíciu zadarmo. Takže si dostal ten remaster, hej? Áno. Mám remaster Mafie 2. A asi si kúpime Mafiu 1 remaster, pretože jednička Mafia ma strašne bavila. To nebude remaster, Dave, nezabúdaj. To není remaster. Remaster je len keď zlepšíš polygóny a grafiku. Toto bude remake, vyslovene. Remake. Takže, a na to sa teším mŕte aj ja. Takže ty to budeš mať skôr, nebo ty budeš mať možno šakelky, takže mi to odstreamuješ. No, hej, v septembri má víc Cyberpunk 2077 a tady sa zase do toho drbu peníze a politika a bojím sa toho, že tá hra bude velice špatná. Cyberpunk nekupuj, počkaj na recenzie. Presne tak. A ak mám byť teraz úprimný, počkaj na recenziu Starteru z castu. Ja. To je jedno, ako môžeš si podívať akúkoľvek recenziu, spravi si, stačí keď si podívaš to, jak gameplay, no, jak sa to hraje proste. Jo, ale zase keď sa bavím o recenziách, ja mám recenzie jasné reči na Tartarus Cast, na tie veľké hry. Jo, to všetko hejtí poradne. Čože? Už pomaly všetko hejtí. Ani ne, on tie recenzie má vecné. Recenzie, nebavíme sa o streamu, kde všetko je píčovina, hej. Jasne. Ale tie recenzie má vecne postavené, vecne urobené a to ma práve na tom baví, pretože z tej recenzie niečo máš. Další naš celkem zajímavou hry máme tady oné, meme hry. Mordhau patrí medzi meme hry a Rising Storm 2 Vietnam, to je proste totál meme hra. Ja. Sú úplne od toho proste odvodené. A tak Rising Storm Vietnam je polosimulátor. Jo. To je polosimulačná hra. Proste oni, tam sú strašné, napríklad Welcome to the Rice Fields. Rising Storm by potreboval, vieš čo? No. Vozidla. A to by potreboval mapy zase. Tak to patrí k tomu. No to už by potom zase, podľa mňa, keby tam pridal vozidla a mapy na to, tak by to už zraničil s Battlefieldem. Tak a čo je Red Orchestra? Red Orchestra tiež ide proti Battlefieldu, ale realisticky. Jo, ale Rising Storm 2 Vietnam je proste specificky v tento. Máš tam vozidla, máš tam helikoptery trebárs, ale... Rising Storm 2 je Rising Storm 2, proste tá hra sa berie jak keby standalone proste. Áno. Keď to je v Battlefieldu, tak je to proste hra, ktorá má svoj vlastný charakter. Ja som najviac zvedavý na tú hru od Gaijinu. Enlisted. To zatiaľ vyzerá dosť dobré. Vyzerá, bože, podľa mňa to bude trošku aj prepadák. No a zatiaľ, čo som pozeral na Tartarus Caste, áno, sorry, chcem dostať to často k Tartarus Cast. Tak, teraz ten stream z toho Berlínu, čo bol, tak to vyzeralo dosť dobre. A teraz koncom júna by mala byť Normandia. Omaha Beach. Takže uvidíme. Ale to Enlisted, oni, ak si, neviem, či si videl ten prvý stream z toho. Videl, no. Jak to bolo rozbité. A dosť rozbité. Tak teraz práve ten druhý stream bol presný opak. Oni toho dosť stihli opraviť. Za taký krátky interval, veš? Lenže, pozri sa, teraz to vyzerá dobre, urobia okolo toho veľký hype, lenže ja sa bojím, aby to nedopadlo jak s War Thunderom. Neviem, ja Enlisted príde, ako Enlisted vypadá celkem zaujímavo, ale príde... Ono to ide proti Battlefieldu. Áno, ale príde mi to ako taký, no, jak to nazvať. No je to více menej hardkorová hra, je to víc hardkorovejšie než Battlefield samozrejme, je to více hardkorové než ostatné, ale... Stále je to casual hra,
svojím spôsobom. Celé to casual hra, ale mám to slovo na jazyku. Pozri, tá hra ide priamo proti Battlefieldu. Tá hra to vie, tá hra vie, čo chce byť. Ona chce byť konkurentom Battlefieldu. A má dobre našlapnuté. No, ale to je problém. To je veľký problém. Keď chceš konkurovať Battlefieldu, to je veľký problém, pretože v konečnom dôsledku spravíš hru podobnú Battlefieldu. Áno. A Battlefield už... Ale podobnú hru. Tak ono nevadí, keď urobíš podobnú hru. Ono záleží, či tvoja hra bude mať content, čo Battlefield nemá. Samozrejme, to je další vec, content, ale podľa mňa hry, ktoré majú svoje vlastné, vlastné črty, svoju vlastnú charakteristiku, ako Rising Storm 2 Vietnam, je proste lepší. Jo, ale zase povedzme s na rovinu, chceli by sme lepší Battlefield z druhej svetovej vojny. Ten posledný bol nič moc. Hodne nič moc. Čo kurva, keď sám bol to vyjebaný vagina, field skurvený, pojebaný, nenávidím ho. Môžeme pokračovať. Môžem pokračovať, už si spokojný. Áno, už som sa vykecal. Jedna vec, čo je celkem ako zbytečná, čo sa týče ináč gamingu, sú zbytečne veľké množstvo launcherov. Preto napríklad aj Epic Games launcher mi príde úplne zbytečný. Aj keď dávajú hry zadarmo, ako správny kapitalista si ich zeberú. Ale ináč... Dave, to si teraz zabrusil do veľmi kontroverzných vod. Takže sa priprav na instantný flame a instantný hate v komentároch. A proč? Zadarmo si zabereš hru? Tým je overpowered serem na všetky ostatné platformy, dokiaľ ich nemusím používať. Fuck you, Epic, fuck you, fuck you, fuck you. Tak. Jediná vec, ktorá je fest funny, ako baví mňa a bola by super, keby si by hral ešte s niekým, je Satisfactory. Satisfactory má síce více menej oznámený dátum, no nemá oznámený dátum, ale hovorili, že pôjde na Steam, tak x roku proste je na Epiku. Ja tú hru mám na Epiku, bohužiaľ, pretože mňa strašne baví. Uh-huh. To je jediná hra, ktorú proste, ešte Metro Exodus, ale Metro Exodus mňa nasral. Ja, ale už je na Steame. Metro Exodus. A jedinou hru, ktorú som si ešte kúpil na Epiku, bylo Far Cry 5. Mm-hmm. Pretože byla v akcii. A pretože ju môžeme streamovať a môžeme ju hrať cez Uplay, takže... Môžeme ju streamovať, môžeme ju to. A ja som ju kúpil za 5 euro, som kúpil tú najvyššiu edíciu. Za 5 euro. Mm-hmm. Tak to bych byl debil, keby to nekúpil. Jo. A hlavne nezabúdaj, keby si odstránil Epic, máš to na Uplay. Je práve, to je další vec. Ale... Ako, je fajn, že Steam má konkurenciu, že má s tým možnosť sa zlepšovať. Ale to není konkurencia. Není to taká konkurencia, samozrejme. Steam je väčší, Steam, Gabe. Mocný Gabe, čo nám dávaš hry. Ne, akože Epic chcel byť niečo, ale je nič. V živote toho nedosáhne, pretože Epic nemá komunitu, Epic nemá mody. Má komunitu. Fortnite. Ale to je hra, to je komunita hry. Áno, ale hádaj, kde tá komunita je? Na Epiku. Bez Epiku si nezahraješ. Ale to by sa to tým štýlen, že proste máš na Steam, máš komunitu, Steamovú komunitu. Áno. Ktorá proste hraje hry, radí ti tam, máš tam fórum, máš tam... Workshop. Máš tam recenzie. Workshop. Recenzie, presne tak. Proste máš tam strašne veľa vecí, máš tam veličajstnú podporu. Máš tam DLCčka krásne ukázané. Všetko tam máš úplne krásne. S tým je proste ultimátna platforma, ktorá proste... Ale pozor. Tie drony zmanipulované, zdegenerované ti budú hovoriť. No však ale s tým toto všetko nemal, keď začal. Áno, vykretenie, lenže s tým nemal toľko prachov, keď začínal na začiatku. Koľko má Epic peňazí, koľko ťaží z toho vydrbaného Fortniteu. Také prachy, že on by všetko mohol mať behom 2 mesiacov. Minimálne v bete. Jo, to je to. A hlavne Epic sa mi nelúbi v tom, že proste... Epic myslím, že vlastní aj THQ-čko? Mám taký pocit? Epic toho vlastní veľa. Epic toho vlastní veľa a vlastne máš napríklad... Ale pozor, THQ-čko odkúpil od UK. UK. No dobre. Ale THQ-čko není vývojár, ale... Je to bývalý vývojár. Bývalý vývojár a on iba hry vlastne vydáva. To je vydavateľ. Ne, on nebol publisher. Pozor, THQ nebol publisher, THQ bol vývojár. To bol vývojárske štúdio. Ale dobre, ide mi o to, že napríklad aj Epic má teraz plné právo na to, aby vydal Kingdom Come Deliverance 2,
Mm-hmm. A Epic. Ale dúfam, že Vavra nebude kokot. Nebude, nebude. Ja si myslím určite, že nebude. Prepáč, Vavra, keď toto podíváš, ale dúfam, že Vavra nebude kokot. A dúfam, že ju vydá aj na Steam, v ten istý deň, ak to vydá aj na Epicu. Vavra si myslím, že jo, pretože pozri sa, čo sa stalo s Metro Exodus na druhej strane. Tá hra no, mala hype, ale vyšla na Epic. Hypovaná hra, no. Áno. Ale vyšla na Epic a hráči... Nope. Hotovo, hotovo. Ľudia to boli predplatené na Steam, je, ale ľudia si proste museli počkať rok, než im to na Steam dojde. Mhm. To je na hlavu. No je to na hlavu, ale to není zase na druhej strane, není to vina vývojárov, je to vina publishera. Však práve. Takže no hate na nich. Pozri sa, ono v konečnom dôsledku sa ti vždycky viacej oplatí dávať na Steam. Dobre, áno. Dávaš o 5% vyššiu províziu, pretože Epic furt hovorí, ale my si nebereme od toľko vývojárov, lenže kurva, kdokoľko ľudí tú hru si pôjde kúpiť na ten Epic. To za prvé. Najdú sa samozrejme hráči, ktorí využívajú primárne Epic, ktorí si tú hru kúpia, ale nejú také percento, ako je používateľ na Steamie. Ja, Steam je stále maximálne dominium. Ale zase na druhej strane, na obhajobu Steamu, Steam to zaslúži za tie roky. Mm-hmm. Tým je vyšperkovaný. Vyslovene to je výkladná skriňa. Valvečka. Pretože s tým má všetko, čo chceš od dobrého launcheru. Úplne všetko. A hlavne s tým bol schopný, že keď niečo chceli tam dať, tak to tam proste dali a nevyhovárali sa furt na niečo. Čo robí Epic? Epic sa furt vyhovára v jednom kuse. Recenzie tam dávali rok. Recenzie. Jednoduchá vec. No. A ešte vtedy im to crashovalo, takže ako, sorry, ale fakt, ako nehnevaj sa na mňa, ale proste, máš tu Epic, ktorý má obrovské prachy, to je miliardová spoločnosť, ktorá ťaží prachy z Fortniteu. Oni keby chceli, oni by vedeli byť za prvé konkurencia Steamu a dobrá konkurencia Steamu, možno, keby tam všetko popridávali. Ale nebudú, pretože tam sa ide politická agenda, tam sa ide o to, že my sme morálne vyšší, my sme na tom morálne lepšie, s tým je horší, s tým bere toto, my nemáme nič, my to tam pridáme, 2 roky uplynuli, furt sme tam nič nepridali a toto proste sa furt točí. No, ono, Epic je síce ako firma, ale politika ve firme je více menej socialistická. Áno, áno. Není to, je to kapitalistický trh s socialistickým režimem. Takže Čína. Takže Epic je Čína. Nejde o to, ale čítal som si články ohledne Epicu a tí zamestnáci tam proste trpia. Katastrofa na tom Fortnite, čo si musel zažiť. Oni proste tam, tí vývojári tam trpia proste. Mhm, ja viem, ja som si to čítal, neboj. To je katastrofa. Bylo to iba v angličtine, takže som musel si to prekladať více menej v hlave. Ja som to mal trošku jednoduchšie. Ja, Tark? Tark a potom som si o tom začal čítať sám viac, takže ja som si pozeral pár Tarkových článkov a potom som si ešte 2 dohľadal sám, takže som si toho menej prekladal. Do prdela s týbom svinným. Mhm. Preto tam sa vedie krusada. Proti Steamu. Áno, tam sa vedie krusada proti Steamu. Takže ešte raz, ja Epic podporovať nebudem. Keď si ho niekto chce podporovať, budíš, neberem ti to, užij si to, vyhon si na tom brko, že máš firmu, ktorá si bere len 20% od vývojára, ale hru si nikto nekupuje, a daj mi si im pokoj a neotravuj ma. Proste, fuck you, Steam je stále overpowered na všetkým. Dokonca EA už začí dáva hry na Steam. A ne na Epic. Jo, EA dáva hry na Steam, ale aj na Origin, oni to majú tak kombinovanie. Jo, lenže dlhú dobu EA vydávalo hry len na Origin, teraz tu hry dať do publishingu Steamu. Jo, ale oni tie hry budú robiť takým spôsobom, že môžeš mať na Steamy, ale... To bude jak Uplay. To bude de facto jak Uplay. Proste kúpiš si to na Steam a spustí sa ti aj Uplay Launcher. Áno, ale ide o to, že keď si kúpiš hru primo na Origine, bude o 2-3 eurá lacnejšie, než keď si kúpiš na Steamy, nic víc. To jo, zase Steam ti dá potom lepšiu zľavičku. No. Black Friday, alebo nejaké zľavy jarné, jesenné. Jo, a tie zľavy sú vždycky pekné. A sú tam vždycky pekné hry. No, vidíš, a keď sa bavíme o zľavách, tak by sme mohli celke začať zabudú si dovod oné šedého obchodu, šedého trhu. Tak, to je tiež taký hodne spicy debata. Oh.
Hodne spicy debata. Podľa mňa šedý trh je celkem fajn, pretože každý nemá toľko peniaz, jak Nemci, Američané, trebárs. No. Tu je jedna vec. U nás, keď sa začal riešiť to G2E, to všetko, tak oni sa všetky šedotrhové ako firmy sa hádzajú do jednoho vreca. Čož není úplne pravda, pretože G2A fungovalo vyslovene ako obchod. To znamená, že tam si oni proste tie hry odkupovali a predávali za vlastnejšie peniaze. Nevýhoda G2A je v tom, že ty keď hru proste sa rozhodneš vrátiť, refundnúť, že ti teraz nefunguje, tak oberáš o prachy vývojára. Pretože to ide z vývojárovej kapsy. Hlavne tam boli tie, že kradnuté kreditky sa používali a také veci. To všetko je proste svinstvo, sorry. Áno, a oné hry, ktoré boli určené vlastne pre ruskú populáciu. Tak sa tak sa dávali k nám, áno. Dávali sa nám nás. Áno, lenže potom teraz tu máš práve, spomeneme ten Kinguin, kde Kinguin funguje ako jeden veľký bazar. Vyslovene tých hier. Áno, hlavne na Kinguine máš presne definované, co máš tam, poviem príklad, že táto hra je RU locked, táto hra je EU locked, táto hra je Germany locked, proste táto Kinguin, hra je... Kinguin je vo veľa veciach čistý, ako hovorím, že tam sa možno tiež niečo nájde, ale z toho šedého trhu je najčistší. To všetkých. Kinguin má všetky hlavne problémy s tým, že jej webové stránky sú hodne broken, lebo sa snažia prejsť na nový model. Mm-hmm. Ale hlavne, čo sa mi ľúbi, Kinguin má support podporu, plne funkčnú support podporu, s ktorou reálne komunikuješ. A Kinguin ti prachy fyzicky nevracá. Jak to robil napríklad G2A. To znamená, že oni vývojára neoberú, pretože ti tie prachy dajú na ten Kinguin účet. A ty si a čakajú za to, že proste ty si za tie prachy kúpiš inú hru, hej. To je celá. Takže ako hovorím, pre mňa je Kinguin. Kinguin mám rád. Kinguin používam dosť často. Netajím sa tým. Ale G2A by som asi nepodporil v žiadnom prípade. Podporu by... No? Pokiaľ nezmenili ešte svoju politiku, to neviem. Čož nezmenia. Nezmenia, tam by museli to prekopať celé skrz naskrz. A hlavne od G2 ešte si odišli. Minimálne v Česku a na Slovensku. Teda sa spustil enormný hejt. No jo. Šedý trh je fajn, ale není fajn. Morálne není fajn veľa týchto stránok, pretože jo, robia proste oldrby. Pokiaľ chceš byť morálne najčistejšie a kupovať takto hry, tak to kupuj z Humble Bundle. No, to je taký možnosť Humble Bundle. Ten je čistý, tam sa prachy dávajú aj na charitu a tak ďalej. To není šedý trh. Tí majú zmluvu s tými vývojármi a s publishermi. Máš Humble Bundle. Ale inak hovorím, G2A nepodporujte. Hotovo. Celé. Jediné, no, Kinguin, proste. Kinguin, nemám nič proti tomu, Kinguin je čistý. Pokiaľ sú tam ľudia, ktorí proste ma dostali hru zadarmo, no, tak to už... Jo, to je výhoda, vy keď dostanete hru zadarmo, tak ju môžete proste dať na Kinguin a niekto si od vás kúpi. Hotovo, vyriešené. Jo, celé, tam si to proste dávajú súkromníci. A dokonca za akú sumu chcete, aj si to môžete dať, dať za menej, za víc, ale to, keď dáte za víc, to nikto nekúpi, keď dáte za menej, tak si to kúpi moc rýchle. Jo, ešte môžete mať z toho aukciu, takže... Hovorím, Kinguin je proste viac pre mňa priateľnejší. Takže to je asi celé. To je asi v rámci šedého trhu, nič viac. Proste do prdava z G2A. G2A je Kanada. Jo. Do prdava s Kanadou. Jo, ale bylo by super, keby náš nejaké launchery aj zanikli. Napríklad Bethesda launcher je absolútne zbytečný. Ten by sa bol zlúčiť s Steamem. Mhm, Bethesda určite. Uplay ne, lebo Ubisoft je veľká firma, tam to nemá cenu, pretože nech si Ubisoft vydáva tie hry na svoju platformu, to mi nevadí. Mne dokonca ten Uplay ani tak nevadí, on není ani tak špatný celkovo. On slúži k tomu, k čomu ten launcher má spustiť, vybrať si hru a spustiť si ju. Aniž viac nečakáš od toho ani. Asi tak. A hlavne Ubisoft veľa hier dáva na Steam. Všetky hry. Okrem Division 2, no. Ale aj tá už tam je, ne? No, tá by išla Epic a Uplay, hovorím si ty vole ešte, že bude na Uplay.
Ale proste... No, je jedna výhoda, že pokiaľ nechceš na Epic, tak môžeš aspoň Uplay si ho, ne? Tak to sa takýto spôsob zahnať. Origin je špatný launcher, ten je hodne špatný, hodne zabugovaný, hodne rozbitý, ten Uplay aspoň funguje. A GOGčko je dobrý launcher? Podľa mňa? GOGčko je dobré, no. Pretože oni hlavne, ja ešte čakám na tú lepšiu verziu toho ich Galaxy, tuším Galaxy sa to volá. Kde ti to má dať dohromady šesky launchery? Tuším, neviem, nejsem si istý. Tak nejak. Tak ten je celkom dobrý, to GOGčko, hlavne tam je strašne veľa tých starých hier oldschoolových, ktoré už nerozbehneš na nových systémoch. Áno, tak oni sú, tie hry sú vlastne prekopané od začiatku. Áno. No, je tam spravený patch na to, aby si to... Je tam zlepšený kód, aby to fungoval na nových systémoch. No a potom máš tu samozrejme Dominium Opus a giganta Steama. Čož Steam bude ešte dlho gigantom a Steam nezanikne len tak. No, nezanikne vôbec, to má strašne veľa ľudí. On hlavne má rôzne tie programy pre tých vývojárov a tak ďalej. Čo Boris? Boris nič. Více menej to už aj všetko, ja už neviem, co bych daleký prebral. Tak si to ešte rozmyslím, máme už hodinu za sebou. No. Ja som ti hovoril, že to pol hodina nebude. Tak to je hodina, no. Tak trošku dvojnásobek času. To je na dlhý pokec, no. Môžeme ešte zabrúsť do nejakej kontroverzie, môžeme prejsť napríklad rozoberaniu mafie, pretože fanboyi. Mafie. Myslíš, ktorej mafie teraz? Ktorá mafia je najviac hejtovaná v hernej komunite? Myslíš trojku? Aha. No, tebe sa mafia trojka ľúbila, ako mne prišlo ako celkem generické GTAčko, no. Neviem, ja som mafiu trojku mal rád. A teraz poviem niečo, čo triggerne všetkých. Mafia trojka má lepší strelecký a jazdecký model než dvojka a jednička. To je samozrejme, keďže to novší hra. Áno, ale fanboy ti budú tvrdiť niečo iné, že jednotka bola najlepšia. Ne, nebola. Áno, príbehovo jo, súhlasím. Jednotka mala skvelý príbeh, dvojka to isté. Ale trojka mala tiež dobrý príbeh. Keď narátam tie skurvené dementné misie, ktoré si musel opakovať ako kokot furt dokola. Tie boli špatné, tie boli hodne špatné. Ale príbehové misie boli super. Až na hlavnú postavu, hlavný záporák bol bad. Lincoln ma nebavil. A nie to tým, že bol černý. Trojka má lepšie tie vedľajšie charaktery, tie ma viac bavili. To je celé, no. Trojka bola pre mňa jemne nadpriemerná hra. Mňa bavila, ja mám v tom nahrať tých 50 hodín, bavil som sa. Mimo generických misií som si užil každý jeden aspekt tej hry. A keď niekto bude hovoriť, že AIčko bolo broken, kurva, hral si jedničku, ty debile. Jednička nemala AIčko, to sa AIčkom nedá nazvať. Ne, jednička nemala AIčko, to nebolo AIčko, to bolo tak tupé, že... O, vieš. A jednička sa dala jednoducho rozbiť, keď si vedel, jak ju rozbiť. No však je to stará hra. A jedničku som rozbil toľkokrát, že to sa nedá napočítať. Takže, to je môj názor. No, to už je více menej všetko, ja už neviem, o čo by sme mali vyprávať. To sa bude tagovať. To sa bude tagovať. Trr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 r
Nevadí. Urobím možno nejaké intro na podcasty. Dobre. Tak, už máme všetko prebrané. Tak samozrejme ďakujeme, ktorý dojde k tomu videu. Samozrejme nezabudnite supportiť, všetky odkazy máte dole do popisu videa. Je tam aj odkaz na tohto pána tu. Mal by som to tam pridať, už keď to robíme tak spoločne. Ja väčšinou streamujú starý s týma to s ostatníma, s Harrym, s Liborem a s všetkýma z Cripplecorpsu. A niekedy moje streamy, ktoré vlastne z toho stoja, za to si dávam na svoj stream archív, ktorý mám na YouTube. Ja robím primárne videoprodukciu, ja na streaming asi budem len podcasty streamovať. Gaming spoločnosti budeš mať na starosti ty. Ja sa budem streamovať, keď môj internet bude úplne broken.
No, tak samozrejme, ďakujeme všetkým, kto dorazili a určite si to užite. Dúfam, že si podcast užili nejakým spôsobom, naše nudné kecanie. Ja som si ho užil. Ja taky. A zatím samozrejme čus.